Ahojte všetci, tu Lukáš z webu androidportal.sk. Dnes sa pozrieme na veľmi solidný telefón pre tých z vás s obmedzeným rozpočtom. Toto je UMI Max, ktorý možno nemá úplne všetky funkcie moderných vlajkových lodí najväčších výrobcov. Za niečo vyše 120 € však dostanete veľmi decentný kúsok, ktorý by ste nemali prehliadnúť. Predtým, ako sa pustíme do zvyšku videa, by som chcel poďakovať obchodu everbuying.net, ktorý mi telefón poslal a bez ktorého by toto video nebolo možné. Čo sa špecifikácií týka, tento smartfón ponúka 8-jadrový procesor Helio P10, 3 GB RAM, 16 GB pamäte s možnosťou rozšírenia o 256 GB a 4000 mAh batériu. Na prednej strane môžete vidieť 5,5 palcový Full HD displej prekrytý sklom Gorilla Glass 3. Aj napriek tomu, že sa kvalitou nevyrovná Super AMOLED displeju od Samsungu, má stále veľmi pekné farby a poteší aj krásne ostrý obraz. Pod displejom nájdete niekoľko kapacitných tlačidiel, z ktorých vidieť môžete len farebné tlačidlo domov, fungujúce ako notifikačná dióda. Ak vám to nevyhovuje, UMI vám v nastaveniach umožňuje prepnúť klasické tlačidlá na softverové umiestnené priamo v displeji. Pri takto lacnom telefóne by ste si možno povedali, že vám nemôže ponúknuť žiadne technologické vychytávky alebo novinky. Opak je však pravdou. Na UMI Max nájdete ako snímač od tlačkou prstov na zadnej strane zariadenia, tak aj USB-C port pre čo najpohodlnejšie nabíjanie. Kvalita spracovania je ďalšou silnou stránkou tohto smartfónu. Namiesto plastov UMI využil celokovú konštrukciu. To síce znamená, že batériu tak ľahko nevymeníte, no zároveň je telefón o čosi pevnejší než jeho konkurencia. V ruke pôsobí skutočne pevne, dokonca až tak, že by som ho prirovnal k zariadeniam od HTC, a to je veľmi slušný výkon. Po softvérovej stránke UMI Max beží na Android 6.0 Marshmallow s veľmi ľahkým skinom. Je tak ľahučký, že je aj ťažké nazvať ho skinom. Sem tam narazíte na funkcie navyše alebo mierne upravené menu, no to je tak všetko. Zvyšok je ako čistý Android. V reálnom svete sa smartfón správal veľmi solidne, bez väčších problémov. Sem tam sa vyskytol malý zásek, no nič také, čo by ma od neho odradilo, alebo čo by sa nevyskytlo aj na prémiovejších zariadeniach. Ďalšou dobrou vlastnosťou je fotoaparát, ktorý je prekvapivo dobrý. Na zadnej strane UMI Max je totiž 13 megapixelový senzor, s ktorým natočíte maximálne Full HD video. Kvalita foťaku ma veľmi milo prekvapila. Nepočítajte síce s kvalitou ako pri vlajkových lodiach, za svoje peniažky ale dostanete viac než dobré výsledky, hlavne ak fotíte v dostatočnom svetle. Pri niektorých snímkach mi chýbala akási živosť farieb, no inak boli farby veľmi príjemné a hlavne sa zhodovali s realitou. V nastaveniach nechýba ani Pro režim s nastaveniami ako ISO, rýchlosťou uzávierky a vyvážením bielej. Pre moje potreby ale úplne postačoval automatický režim, ktorý si asi zvolí drvivá väčšina ľudí. Výdrž batérie je pri smartfónoch akousi odstrašujúcou témou, hlavne pri lacnejších modeloch. Pri UMI Max som sa však po skúsenostiach s UMI Super výdrže vôbec nebal. V jeho vnútri sa totiž nachádza 4000 mAh batéria, ktorá mi hravo vystačila na 2 dní bežného používania. Z krátkodobého testovania nie je jasné, či sa kapacita používaním rapidne zníži, alebo či ostane na podobnej úrovni. UMI tvrdí, že po 900 cykloch by ste stále mali mať k dispozícii zhruba 80% kvality. A ak sa pýtate, koľko je to 900 nabíjacích cyklov, je to približne dvojnásobok bežnej životnosti batérie. Celkovo je teda UMI Max veľmi solidnou voľbou pre všetkých, ktorí hľadajú relatívne lacný telefón s dobrou výbavou a kvalitným spracovaním. Software bez zbytočného bloatwareu, výborná podpora a prisľúbená aktualizácia na Android 7.0 Nougat, to je len niekoľko výborných vlastností tohto zaujímavého modelu. Ak zvažujete kúpu, tak vedzte, že UMI Max nebude mať problém ani s 4G frekvenciami našich operátorov, keďže podporuje 800 MHz ako aj 1800 a 2600 MHz frekvencie. Dajte mi v komentároch nižšie vidieť, ako sa vám UMI Max páči, odkaz na jeho aktuálnu cenu nájdete v popise videa. Ak by ste odo mňa chceli vidieť viac videí, nezabudnite stlačiť palec hore. Ja som Lukáš, vďaka za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.